Čaute ľudia, inak, kto by nevedel, toto je Adam. No a ja vám dneska ukážem jeho slabiny. Takže prvá Adamová slabina je jeho úplne najlepší internet, úplne veľmi rýchlo mu ide všetko, vie dobre editovať aj všetko úplne. Normálne jeho internet mu doniesol samotný Elon Musk. Pravda, že robím si srandu, jeho internet je úplne na nič, ale to nevadí. Druhá slabina je fall damage, Adam má veľmi rád fall damage a veľmi rád na ňoho umiera. A tretia slabina sú deti, tretia slabina není a... Áno, počkaj, ešte som na niečo zabudol. Tretia slabina je dostať sa do late gamey, aj keď v tomto turnaji to bolo trošku inak, ale uvidíte, ako to bolo. No a budem veľmi rád, keď dáte odber, keď ho ešte nemáte a ja si myslím, že rovno môžeme ísť na turnaj. Že vraj nejaký toto, nejaký updating, Storm Surge, že vraj nejaký nový Storm Surge testujú. Tam hore, vidíš to? Letia s nami veľa, ale mám najlepší landing, let's go. Oni majú ešte lepší, kámo. Ja mám landing sa na tento dom a mám tu grapplera a nejakú gunu ešte sa mi zdá. Stoč to, toto ja tu nemám pičko. A mám zase 300 ping? Dobrá. Nehantite ma chlapci, nechajte ma na pokoji však. Nechcem ti klamať, ale toto je veľký špatný. Je to občiť, áno. Nice, tu sebe dobrám. Aká? Beda. OK, lepšie ako nič. Lepšie ako nič. Akože nebudem sa sťažovať, lebo nemusím mať ani nič. Nice. Keď tak, ešte sú tam aj nejaké shieldy dole, alebo nejaké tie barely, čo jo, sú tam? Jo, sú tu shield, tie barely sú okay, tam. OK, dobra, idem už dole. Videl si toho nového pro playera? Donka. Nie, akého Donka? Donkey Kong akože? Keby niečo, vyfajtíme ich, okej? Čak hovorím, že tipci, čo tu vrieskáš? Guys, choďte preč, no tak, oni sa tu boxujú. Čo? Odchiaľ? Cheater. Čo? Čo sme mali robiť? No, padajú tam viacerí. Nepadá tam iba jedno. Neviem, ale ber rýchlo gano. Ber, ja idem sem do tohto domu. Mám big, kámo, ja nemám zbraň. Chytaj. Dík. Typci u nás. Dead. Nie, jemu ostalo jedno. Playboy robí. Na zabrý časy. Nej, tam nič, nemá ja do trezoru. Mhm, poď. Tu máš pampu hore, no hej. Idem rýchlo dolan. Som dolan. Vyberám veci, mám SMGčko, vyberám sa. Mám AR-ko. Tu sú týpci, či? Tu nás. Jo, u mňa. Adam, u mňa sú. Jeden dostal do bielika. Ale ich nechápem, oni zobrali hneď prvú zbraň a išli po nás, alebo akože čo? Jo, alebo chceli nás vykejnúť. No, tak smola. Teraz keby niečo, tak... Týpci na mňa, týpci. Idem, utekám. Počkaj, poď na high ground, poď na high ground. OK. Vystav na high ground. 34 do bielých, jedno má. 25 white. Dead. Perfektne, U mňa. 30, 10, crack, dead. Kompiláciu, proste ako ma grifuje hra, proste neviem stávať vo vode. Nad vodou viem, ale vo vode, aby som si postavil veľakú konstrukciu, neviem. Ale nad vodou, kde sa to nedá postaviť, sa dá stávať. Tu je rift dole, poď. Ale žiadne skôr, že som snipe, som mŕtvy, Adam. Áno, ale ja to mám solo, ktorá má 20 hápok. Utekám preč. Mám 500 matra. To je dole. Tam je. Tak 500, perfektne, ide tam, má tam dôvod, 23, 40. Idem si pre ten refresh, kam ho potrebujem. Napravo, nás jedno, daj mi tu dva jedno. Mám refresh. Poľkodok o buildingu. Pozor, tipci. Tak led na low ground, led na low ground. A z low groundu pôjdeme. Počkaj, už som v zóne, som v zóne, robím boxky. Som u teba, na sopro. Let's go. Počkaj dole, poď ideme fast. Pohodičke, ja som v buildoch. Tu len oknutý, počkaj, dead mám medkit. Pekne, David, pekne. Popujem ho, mám 3. Ja rotatujem. Mám 3 medkity. Dead! Nice! Máme medailon. Jau, dostal som. Nie! Poď ku mne. Som na zónu. Nie, čo? Ja som dostal zemerkou, kámo. Mám ho. Ty ho zober ho. Fajnota. Idem potom typkovi. Idem si posa, idem za tebou, bežím za tebou, jak pes. Ide pedom, poďme. Ja idem za ním, brachu, ja mám už kopričko. U mňa! Celé dvo? Nie, čo? Aha, ďalší, dobre. Pozor, má zbraň a jeden v trezore. Má pampu. Počkej, tu je u mňa. Dostal 24 white. 24 white, jedno. Hej, nice, pekne. 24. Pozor, idem. Dead, let's go. Milujem a mám to rád. Ja si idem pocíslať nejaký brachu. Čo? Kamo, Adamová nová sila pri turnaj, kamo, slaďáky, čo ti dáva. Ide hore. Pome. Ide hore. Dobre, som mŕtvy. Kámo, to čo? Mňa idú. Ja som strašný crack. Ja som dead. Pozri sa na mňa, Adam. Ty si dostal crack?
Dobra, som preč, som úplne preč. Čuťa ma všetci, kámo. Adam? Úžasné, je do mňa. Adam, lobby pokus. To super, pozri sa na mňa. Adam, kámo, prestaň už padať. Letia, letia, letia preč. 21 šildy. Aha, super. Adam, poď do konca tejto hry rozprávaj po maďarsky, prosím. Pošlu veci iný maďaru, že nám fúk zbala mi tiertený, tak kormondia, že im fúkom mondaný slovák. Oki. Aké oči, aké oči? Mondia, hoď oki. Gnoki? Oki, halo, oki. Jakže gnoki, chápem, dobra. Say that, man, say that, oki. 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 That's side ramedung, anybody guy gel getsi. Na teraz. Milyen történy is van itt. Mehetünk. Na, gyerünk. Dik, az sem jól tett nabitok, konyecsnye. Ha nem hünkaznak gecit, akkor már beszélnék szlovákul, jól van? Most csak belegyél és ne röhögjél geci, az kapsz egy vampam headshot 200 is jó lesz. Mit izélek geci pörgök, mint egy ringis pír, more kurva apad. Csá, pozor, jágumrem, pozor, jágumrem. Prestaň. Volá, už som Cerezore. A mám free loot, mám bohé, a co tkara? Taký open more by som im tam poslal jedno. Kámo, ja som krivý. Adam, to si nevidel. Ty tam máš slepé náboje, brácho. Ty tam máš projektily, tle ďalej. Snajper, pozor. Nemusíš vlastne. Nie, ja som dobré, milujem túto hru, tieto snajperky. Super, výborná hra. To je jedno, počkaj, lačos. Lačos. Na high ground, ja sa idem na low. Čau. Nice. Naaaa, nevadí. Ja musím ísť, lebo tak nemôžem zdať veľa hitov od zóny. Tuto v levišie ich strašne veľa teraz aj tie medailóny. Ja sa tam teraz musím vystávať nejako. Kde sú tam? Jo, tak. OK. Dotežím cestou matro. Mhm, idú ma. Prečo? Idú, proste. Počo, pozor tam. Kamo, prečo nás idú? To sú medailóny sprosto. Je to jeho... To som... to dobro. Kámo. To je dobrá. Dobre, shotguna, tu berám rýchlo. Prosím. Mám ju. Mám ja, mám ja. Dead! Jo, daj, rýchlo, kopuj. Dole. Kde si zabil toho dôtu? To niekde. Let's go legendárne auto shotguna. Vonku, tam predtým som ho zabil pred veľkou budovou. Tu. Poď sem. Zipline. Tu je. Sejš. Dostal. Ja som dostal, healujem sa. Nie, Adam, dobe ďalší. Ja mám makro. Dobre, Adam. Ten solo letí preč. Dobre, som dead. Či, super. Kámo. Ja som dead. Už viac po tebe ísť nemôžu. Nie, pohode, čuluj. Nejsem. Poď, Adam, poď. Mongral, tak nič. Sú ľudia, že týpek normálne skapal v CS-ku a zjedol myšku. Tak to môžeš spraviť, keď ti toto zomreš aj ty. Pohode, ja som zjedol keycapy. Párkrát, to je tak veľa, čo sa... Kámo, ja som si ubral na full damage, to je jedno. Ber, poď fast. Voxy sa tam, to je v zóne, hej? Jop. 25, za mnou. Mám refresh miníčka. Let's go. Ja som úplne na low ground, ja tu chillujem, aj keď nemám zónu. Idem za teba, musím. Idem. Som u teba. Robím sa po tú boxku. Dobre, musím ísť raz trhať ground. Poďme sam. Magor, jo, ja som dead David, som dead. Nie si dead, tam, prestaň. Som v zóne. No, nevadí, skúsi to uhrať. Ten, kto sa, no, ten chod sa má, ale boxnúť, tu tak sa boxím, tu tak sa boxím. Pojedna layer, choď vyššie ako si teraz, pojedna layer, choď vyššie. Takto. Viem som. Tu sa boxni a teraz si replesni. A pozeraj ľudí. Oh, kámo. Frajerina. Let's go. Over. Pred teba, vedľa teba hneď na rovu, bacha. Krpat, stávaj. Máš minička, healuj. Popuj kloper, rýchlo, vám si. Tak nie, vypadni z boxy. Popuj kloper. Markujem zónu. Máš pace sa stavím, máš. Plašit, matro, fajno. Máš full cap, máš cap železa, máš cap železa. Cap železa. Daj si na celé niečo. Cruising na hype. Vypadni. Nie. Vyhaň. No a druhé miesto, kámo. 258 bodov máme a ukáž to. No, my sme top 13, kámo.